Vítam vás na online školení značky Stadler Form. Dnes by som vám rada predstavila jesenné novinky z kategórií zvlhčovačov vzduchu a difuzérov, ktoré budú už čoskoro dostupné na vašich predajniach. Poďme si teraz spoločne pozrieť živé ukážky produktov. Nový zvlhčovač Ben je dizajnový, ale aj výnimočný produkt, pretože v jednom výrobku spája účinný zvlhčovač vzduchu, výkonný aromadifuzér a tiež unikátnu funkciu elektrického plameňa Amberlight, ktorý vytvára atmosféru horiaceho krbu. Ben je vhodný do miestnosti o výmere 25 m2 a rozptýli do vzduchu až 160 g vody za hodinu. Má 2,5 litrovú nádobu na vodu a prispôsobený dávkovač na použitie éterických olejov a aromaterapiu. Jedinečné jantárové svetlo Amberlight, vychádzajúce zo zvlhčovača Ben, vytvára príjemnú atmosféru v podobe elektrického krbu, ktorú je možné stlmiť alebo aj vypnúť. Model Ben je dostupný v bielom a čiernom farebnom prevedení. Ako voliteľné príslušenstvo si môže zákazník k Benovi dokúpiť odvápňovaciu kazetu a antibakteriálnu striebornú kocku, ktorá udržuje kvalitu vody. Nová Lucy je prvý prenosný aromadifuzér v portfóliu Stadler Form. Vďaka vstavanej batérii s výdržou až 7 hodín si môže zákazník užiť aromaterapiu kdekoľvek a kedykoľvek chce. Lucy je vybavená aj USB káblom, s ktorým dokáže pracovať na jedno naplnenie viac ako 10 hodín. Jedinečné jantárové svetlo Amberlight, vychádzajúce z Lucy, pripomína horiaci plameň sviečky a prináša tak romantickú atmosféru do domácnosti v zdravšom prevedení. Osvetlenie je možné stlmiť, prípadne úplne vypnúť. Model Lucy je dostupný v bielom a čiernom farebnom prevedení. Teraz by som vám rada predstavila úplne novú kategóriu difuzérov a to sú vonné difuzéry. Unikátny vonný difuzér využíva na distribúciu arómy špeciálne aromatické vonné gule Stadler Form Globes namiesto vody a éterických olejov. Vďaka tejto technológii sa zákazník nemusí starať o doplňanie vody a olejov, stačí použiť vonnú guľu, vďaka ktorej bude miestnosť prevoňaná viac ako 4 týždne. V portfóliu vonných difuzérov máme 3 modely. Lina je najmenší difuzér z tejto rady bez potreby elektrického napájania či batérie. Stačí vložiť vonnú guľu do zariadenia a nastaviť požadovanú intenzitu vône vďaka nastaviteľným prieduchom. Vonná guľa v zariadení zabezpečí šírenie vône v menších priestoroch, ako je toaleta, šatník alebo kúpeľňa, a to minimálne po dobu 4 týždňov. Tina je vonný difuzér, ktorý vďaka ventilátoru rozptyluje vôňu aj do väčších priestorov. So zabudovanou batériou si užijete šírenie intenzívnej vône nepretržite až 30 hodín. Vďaka tomu viete Tinu umiestniť na poličku či stôl bez káblov. Zariadenie je možné napojiť pomocou USB koncovky aj na powerbanku, počítač alebo do elektrickej siete. Pri práci s Tinou poteší bezúdržbová prevádzka, rýchle nabíjanie a tiež možnosť nastavenia intenzity vône vďaka prieduchom. Vonný difuzér Nina má navyše LED osvetlenie, ktoré podsvieti vonnú guľu a vytvára jemnú svetelnú žiaru, ktorá spríjemní domácu atmosféru. Vďaka zabudovanej batérii dokáže Nina pracovať nepretržite až 50 hodín kdekoľvek bez zbytočných káblov. 2 úrovne nastavenia výkonu umožnia nastaviť jemnú alebo intenzívnu vôňu. Nové vonné difuzéry Stadler Form sú jedinečné. Aromatické vonné gule zabezpečia šírenie vône viac ako 4 týždne, čím je zariadenie plne bezúdržbové. Vďaka zabudovanej batérii a USB pripojeniu môžete zariadenia umiestniť kdekoľvek a používať kedykoľvek, a to bez rizika vyliatia vody či esenciálneho oleja. V balení každého vonného difuzéra je vonná guľa White Amber s lahodnou vôňou jantaru a pačuli. Výmena gule je veľmi jednoduchá a rýchla. Magické vonné gule tvoria desiatky malých perličiek zo špeciálneho patentovaného materiálu. Prúdiaci vzduch, ktorý prechádza okolo nich, spôsobuje uvoľňovanie intenzívnej arómy, a to minimálne po dobu 4 týždňov. Po tomto čase odporúčame vonnú guľu vymeniť. Zákazník si môže vybrať zo 6 druhov vonných guľí podľa svojej osobnej preferencie a chuti, ktoré sa dajú dokúpiť ako voliteľné príslušenstvo. Verím, že sa vám táto prezentácia páčila a prajem vám úspešný predaj.